This is Sylvia and David and Roman. This is Sylvia's dog. Die haben einen Hund hier, bis wann es war Welpe, ja? Oder lange Zeit? Erste Mal Welpe, ja? Erste Wurf von selber Mutter, ja, und Vater Inder. Ja. Ich schicke für dich Bilder mit Mädchen und Jungen. Aha. Sylvia, sagen pust. Polizia, jak vypustila. Vypýtaj si lozičku a chodzi jakoť. Normálne zoberie jakoť. Silnejšie musíš. Musíš jej zobrať. Zakrič na ňu, pusť. Pusť! Kira, pusť. Tak. Okay. A hraj sa za portom. Pusť! Počkaj, dám dole, on hodí. Počkaj, chcem vychávať. Nech nezavadzá. Nedaj jej. Jaj. Zahoď jej volaj, dievčka. Už tak dopredu, tá. Tak, zober si. Zubky máš?